Ja som nebol moc taký vokálny v kabínach. Ja som sa snažil ísť príkladom na ľade. Proste ja som bol taký ten profesionál, že tréner asi vedel, čo môže odo mňa očakávať každý zápas. A snažil som sa to dodržiavať, snažil som si ten zápas vychutnať a oni vedeli, že tam nechám v podstate každý zápas všetko, čo sa dá na tom ľade.